Je utorok 10. november, vitajte pri krátkych správach. Začneme najnovšími údajmi zo stránky COVID-19 RS. Za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 13 091 ľudí, z nich 2823 malo pozitívne výsledky. Keď sa bližšie pozrieme na Sriemsky kraj, momentálne je v Srieme aktívnych 295 prípadov a z Ústavu verejného zdravotníctva informujú, že priamo v Sriemskej Mitrovici je to 190 nakazených, v Indii 41, v Rume 19, v Šíde 17, v Írigu a Starej Pazove po 13 a v Petinciach 2. Srbsko a celá Európa si zajtra pripomínajú Deň prímeria v Prvej svetovej vojne. Na znak 11. novembra 1918, kedy bolo podpísané prímerie medzi spojencami a Nemeckom, čím sa ukončili boje. V rámci centrálnej štátnej ceremónie ministerka práce Daria Kisičová-Tepavčevičová zajtra v mene vlády Srbska položí veniec k pamätníku obrancov Belehradu v Prvej svetovej vojne, oznámilo ministerstvo. Dnes predpoludním začala druhá schôdza Národného zhromaždenia s jediným bodom rokovacieho programu, a to návrh zákona o zmenách a doplnkoch zákona o rozpočte na rok 2020. V tejto súvislosti minister financií Siniša Mali, odôvodňujúc navrhnutú rebilanciu, vyhlásil, že deficit v hodnote 483 miliárd dinárov neohrozuje makroekonomickú stabilitu. Dodal, že podiel verejného dlhu v hrubom domácom produkte nepresiahne 60%. Podľa ministra financií rebilancia rozpočtu je usmernená na dodatočné posilnenie kapacít v zdravotníctve s cieľom bojovať proti epidémii koronavírusu tým správnym spôsobom. Mali zároveň vyzval poslancov, aby podporili tento návrh, ako aj vyplatenie jednorázovej pomoci v hodnote 10 000 dinárov pre zamestnancov v zdravotníctve. Konečný zoznam zamestnávateľov s počtom schválených vykonávateľov v rámci programu Môj prvý plat bude zverejnený na rovnomenej webovej stránke do 27. novembra. Zmluvy medzi Národnou službou pre zamestnávanie, medzi zamestnávateľmi a vybranými kandidátmi v rámci tohto programu budú podpísané od 28. novembra do 14. decembra, zverejnila Národná služba pre zamestnávanie. Asi 7 500 zamestnávateľov ohlásilo okolo 12 500 voľných pracovných miest, na ktoré sa v rámci programu Môj prvý plat uchádzalo spolu 17 000 kandidátov. Na realizáciu tohto programu vláda Srbska poskytne 2 miliardy dinárov. Termín na zaplatenie štvrtej splátky dane z nehnuteľností končí tento týždeň. Potom bude možné daň zaplatiť s navýšeným úrokom. Daň z nehnuteľností sa v našej krajine platí kvartálne, teda 4 krát za rok, a to do 45 dní od začiatku štvrť roka, takže splátky treba splatiť do 15. dňa v mesiacoch február, máj, august a november. Tým, ktorí by sa chceli vyhnúť plateniu daní, hrozí pokuta vo výške 5 000 dinárov. Včera sa na zasadnutí stretli členovia výboru pre informovanie Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Okrem členov bola prítomná predsedníčka výboru Anna Horvátová, ako aj predsedníčka Národnostnej rady Libuška Lakatošová a člen výkonnej rady Národnostnej rady poverený informovaním Zlatko Lenhardt. Všetky body rokovacieho programu členovia výboru jednohlasne schválili, a to podporiť mládežnícke združenie z Kovačice, ktoré požiadalo o pomoc. Ide o ekologické hnutie, ktoré dostalo svoje miestnosti od obce, ktoré je potrebné zrekonštruovať, a preto sa výbor pre informovanie tiež rozhodol podporiť toto združenie. Ďalej výbor jednohlasne schválil žiadosť o vydanie knihy pre deti spisovateľky Márie Kotvášovej-Jonášovej, ako aj žiadosť o kúpu fotoaparátu pre novinárov Hlasu ľudu. Predsednička Lakatošová informovala o aktuálnej situácii ohľadom projektov, ktoré podporil Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, no kvôli koronavírusu sa projekty nerealizovali. Prostriedky, ktoré úrad schválil, Národnostná rada využila hlavne na oblasť vzdelávania a na podporu online vyučovania. Zajtra je štátny sviatok Deň prímeria v Prvej svetovej vojne. Všetky verejné služby a inštitúcie nebudú pracovať a tie služby, ktoré musia byť otvorené, budú organizované v zredukovaných jednotkách. Základné a stredné školy majú voľné dni až do piatka 13. novembra. V domoch zdravia v Starej a Novej Pazove budú dozorné služby zajtra u praktických lekárov a v pediatrii od 8. do 14. hodiny. Rovnako v tomto čase bude zajtra otvorená aj lekáreň pri dome zdravia a covid ambulancia bude otvorená len v Starej
Banskej Pazove v čase od 8. do 14. Laboratórium na serologické testovanie bude otvorené zajtra od 8. do 12. a rentgen zajtra nebude pracovať. Samozrejme, služba rýchlej zdravotnej pomoci pracuje nepretržite 24 hodín denne. Dopravný podnik Lasta oznamuje cestujúcim, že harmonogram odchodu autobusov bude zajtra platiť tak, ako v nedeľu. Verejnokomunálny podnik Čistoťa Stará Pazova v stredu nebude vynášať odpadky z domácnosti, budú vyprázdňovať len polopodzemné kontajnery a malé mestské odpadkové koše. Zatvorené budú zajtra aj banky, pošty a knižnica. Streda polooblačná, avšak meteorológovia ohlasujú prevahu slnečných intervalov. Hodnoty na teplomery od 2 do 11 stupňov a mierny vietor po celý deň pocítime z východu. Ešte pohľad do meninového kalendára. Vo Vojvodine dnes oslavujú páni s menami Marián a Tibor. Zajtra, 11. november, meniny má Martin a pripomíname si aj deň prímeria. Na dnes je to z našej strany všetko. S novým spravodajstvom sa prihlásime zajtra. Majte sa pekne.